Prejavy klimatickej krízy 15. a 16. februára. Taliansko. Silné dažde zasiahli región Abruzzo, spôsobili lokálne záplavy a výpadky elektriny. V oblasti Campi Flegrei je zaznamenaná zvýšená seizmická aktivita. Silná snehová búrka na východe Švédska spôsobila dve veľké dopravné nehody. Rusko. V Altajskej republike došlo k zemetraseniu o sile 6,4 stupňa. Pakistan. Pri Islamabade a Rávalpindii nastalo zemetrasenie s magnitúdou 4,8 stupňa. Saudská Arábia. V niektorých častiach krajiny padal silný dážď a krúpobytie. Indonézia. Na strednej Jáve zasiahlo tornádo 3 dediny. Kanada. Snežná búrka zasiahla východ krajiny, priniesla silné sneženie a nárazový vietor. USA. Štáty Západná Virgínia a Virgínia zažili po výdatných zrážkach záplavy a zosuvy pôdy. V Kentucky bol vyhlásený výnimočný stav po ničivých záplavách. Záplavy postihli aj sever Tennessee, Brazília. Mesto Venancio Aires zasiahol silný dážď, ktorý viedol k výrazným záplavám. Argentína. Provincia Cordoba zažila intenzívne dažde so silnými nárazmi vetra. Búrka s krupobytím zasiahla mesto Čukis a spôsobila škody. Nebezpečenstvo rastie. Koncentrácia nanoplastov v oceánoch už robí pobyt pri mori nezdravým. Mutácie stromov, ktoré teraz vypúšťajú viac CO2 než kyslíka, menia lesy na nebezpečné prostredie. Ďalšie generácie sa budú rodiť s vážnymi poruchami, ak nezačneme konať. Technológie na záchranu existujú. Pozri si video a zdieľaj ho ďalej.